K tvojmu šťastiu a k vnútornej pohode ti prospeje aj to, ak budeš robiť to, čo ťa baví. A ako zistíš, čo ťa baví? Jednoducho skúšaj. Skúšaj robiť rôzne veci. Ak ti napadne, idem malovať, ty si nepovedz, že aha, ale veď ja vlastne neviem malovať. Ozaj nevieš. Jednoducho si kúp farby, plátno alebo farbičky, papier a začni malovať. A uvidíš, či ťa to bude baviť alebo nie. Ak áno, tak v tom pokračuj. Aj keby si to mal robiť len tak, pre tvoju vlastnú radosť. No a zamýšľaj sa nad tým. To, čo teraz práve robím, naozaj ma to baví? Ideš to robiť s láskou či s nechuťou? Musíš sa ísť do toho tlačiť a siliť, keď to ideš robiť? Alebo jednoducho sa celá trasieš a nevieš sa dočkať, kedy konečne to začneš robiť?